Miro Gavran sa už zaradil medzi elitných a uznávaných dramatikov. Podarilo sa mu však dosiahnuť aj jeden zaujímavý primát. Má svoj divadelný festival. Nie však v rodnom Chorvátsku, ale v slovenskej Trnave. Už po štvrtýkrát sa na Gavranfeste v tomto meste stretli divadelníci, ktorí majú v repertoári minimálne jednu jeho hru. Aha, prvý raz, keď sa to konalo, myslí si, že takto skončí. Ohľadom, že prvý bol veľmi úspešný, takto sa strašne potešil, keď to pokračovalo ako na druhý, ktorý podstatne dostal charakter aj medzinárodného. Je veľmi šťastný, že to takto pokračuje a že sa divadla zo všelijakých tých rôznych štátov tuto stretáva a môže to pokračovať ako tradícia. Hry Mira Gavrana už boli preložené takmer do 30 jazykov a jeho hry spracovalo viac ako 150 divadelných scén. Ja imam tu sreću da zadnje godine imam po 12-13 premijera. Čas je, že behov roku má 12 do 13 premiére po celom svete, India, Amerika, ali má veľmi taký dobrý pocit, že chorvátsky senzibilitet a slovenský sú veľmi, veľmi podobní a kvôli tomu je strašne šťastný, že sa to akurát koná tu na Slovensku. Ešte velice dôležitý dôvod, prečo sa to koná tu na Slovensku, je v tom, že divadlo Jana Palarika vyviedol už 4 premiére. Čak 4 moje premijere. A všetky 4 boli strašne úspešné tuto v Trnave. Preto to aj má veľký zmysel, lebo sa strašne veľká tá popularita tuto konala. Onda ne bi imalo smisla ni raditi festival baš. Trnava nie je svetovou metropolou, ale na cestovnej mape Mira Gavrana je vyznačená ako zvlášť významné miesto. Je to ako jeho mesto, už sa tu cíti ako úplne doma, strašne veľa známych, má strašne veľa kamarádov, má. Z Prahy na festival prišlo s predstavením Všetko o ženách štúdio 2. Jednou z herečiek v ich naštudovaní je aj Anna Šišková, ktorej herecké začiatky sa spájajú s Trnavským divadlom, na doskách ktorého strávila 10 sezón. A tá Trnava som si zrazu uvedomila, že je fakt nádherné mesto. Aj toto divadlo je krásne a je mi ľúto, že už to je za mnou tie roky, no. Ako vníma Mira Gavrana? No, v prvom rade myslím si, že má obrovský dar pracovať s humorom a to dnešní diváci veľmi potrebujú, pretože majú dosť ťažký život, takže keď prídu do divadla, tak oni sa potrebujú zasmiať, že nevydržia vlastne na takých ťažkých drámach, potrebujú nejaké odľahčenie, ale na druhej strane je to taká aj sonda do spoločnosti, že nie je to len nejaká povrchná, lacná komédia. Z poľského Krakova prišlo do Trnavy s hrou Všetko o mužoch ľudové divadlo. Jeden z trojice hercov je zároveň aj režisérom tejto inscenácie. Hry Mira Gavrana sú stvorené pre hercov, ktoré sú mimoriadne emocionálne. Ponúkajú bezprostredný pohľad na život bežného človeka. Všetci ľudia, ktorí prichádzajú do divadla, sa v jeho hrách môžu spoznať. V hrách Všetko o ženách a Všetko o mužoch sú texty, ktoré hovoria o skutočných ľudských problémoch, o ľudských emóciách. A Gavran má ešte jednu veľmi dobrú vlastnosť. On píše o človeku s empatiou, má rád svojich hrdinov. Nezáleží pri tom, či sa jedná o postavy pozitívne alebo negatívne, lebo negatívne tiež predstavuje vo svojich hrách. A prevažne na tom sú postavené dialógy v jeho hrách, konflikty medzi postavami, dotýka sa podstaty človeka. Lojalnosť, zrada, vernosť. S tým všetkým sa stretávajú diváci, ktorí prichádzajú do divadla. Zahraničný súbor, ktorý to mal do Trnavy najbližšie, bolo viedenské divadlo Teatr Bret. Avizovanú hru Pacient doktora Freuda pre chorobu herca diváci neuvideli. Namiesto toho im tento súbor ponúkol predpremiéru ich najnovšieho predstavenia. Tohoto autora jsme poznali, když hostoval u nás v divadle, v našem divadle Teatr Bret ve Vídni. A nějak jsme se víceméně spřátelili, takže už bylo dlouhou dobu ve vzduchu, že bychom se pustili do nějaké jeho hry. Teď se to stalo, že teda děláme jeho Zapomení na Hollywood, Vergiss Hollywood v němčině. Tady v Trnavě to budeme vlastně dělat jako work in progress, protože až 3. března máme premiéru ve Vídni. Takže to bude první konfrontace s diváky, kteří
Já věřím, že z větší části budou rozumět, ale bude to předvedení v němčině pro slovenské publikum. Ja, Ihre Empfehlung ist gekommen. Ja, ist gekommen, ist gekommen. Z balkánskych jazykov sa prekladateľ Jan Jankovič venuje macedónčine, slovinčine, srbčine a chorvačtine, ktorá je rodným jazykom dramatika Mira Gavrana. Samozrejme, v tom množstve textov, ktoré som prečítal, ma Gavran zaujal takou nejakou bezprostrednosťou, vysokou profesionalitou, pokiaľ to ja môžem posúdiť, komunikatívnosťou a najmä teda tým, že bol schopný osloviť nielen stredoeurópske publikum, ale aj publikum v tejto chvíli už svetové. Skrátka ma to zaujalo a začali sme s Gavranom jeho hrou, tá bola prvá uvedená, Lásky George Washingtona, ale potom hralo tuším 5 alebo 6 slovenských divadiel. No a tak postupne získaval popularitu, každý ten jeho kus bol ďalší úspech. A dnes môžem povedať teda, že nielen tento Gavran Fest, ktorý svedčí o jeho skutočne výnimočnom postavení aj v kontexte európskej kultúry, lebo málo ktorý žijúci dramatik má vlastný festival, svedčí aj toho, že ho hrajú všetky slovenské divadlá, že som mu vydal 3 knihy drám, jeho, čo tiež pri všetkej skromnosti je istý unikát. A vidí sa mi, že jednoducho sa stal slovenským autorom. Pa ne može nijedna žena reći, dragi, ja sam ti malo trudna, znaš? Ili si trudan, ili nisi trudan. Ako ti to s tim pušenjem? Počas 5 večerov sa na javisku Trnavského divadla odohral rovnaký počet divadelných predstavení. Prvý večer patril Záhrebskému divadlu a hre Papučiari. Naše kazalište zove se Teatar Gavran. Naše divadlo sa volá Teatar Gavran a už podľa mena vidieť, že je to divadlo Mira Gavrana a moje súčasne, že teda ľudí viac zaujíma veselohra, komédia než vážne hry a najmä po tej vojne, ktorá bola v Chorvátsku v ostatnom 10 ročí. Ľudia mali dosť smútku a ťažoby, takže preto sa rozhodli hrať veselú hru. O čom sú Papučiari? Veselá komédia o smutných mužoch, že teda možno povedať, že v tomto predstavení sú ženy dominantnejšie, čo v skutočnosti v konzervatívnejšej spoločnosti môže často vyvolávať smiech. Konzervatívnijem društvu izaziva često smiech. Marko, nemoj me tjera da iskreno odgovaram na to teško pitanje. Zašto? Papučiari je hra o mužoch, ale hlavne o ženách, vďaka ktorým sa nimi stávajú. U nich je muž pod papučou vnímaný ako chlap, ktorý nemá nejakú iniciatívu, o ničom nerozhoduje a vo všetkom necháva rozhodovať ženy. I prepuštajú sve odluke da donose žene. Ale bolo treba vytvoriť takýto typ ženy, aby sa im bolo možné smiať, pretože sa jej vidí, že sa stávajú čoraz početnejším typ spoločnosti v akejkoľvek. Pre Gavranové hry je typické, že na javisku divák neuvidí veľa hercov. U ovoj predstavi igraju 3 glumca a 4 uloge. To znači je to predstavenie hra, ktorá má 4 postavy, ale len 3 hercov, 2 mužské. Pani Mladena hrá tie 2 ženské postavy a zdôrazňuje teda, že ju využívajú chorvátske divadlá na to, aby hrala také hry, v ktorých teda hrá niekoľko postav odrazu súčasne. Ja igramo ako sve máme po 3-4 uloge, pa i 12 uloga u jednoj predstavi. Ktorý moment hry je pre predstaviteľku oboch ženských postav najsilnejší? Ťažko to nejako takto pýtvať, ale pre ňu osobne je najzaujímavejší ten prvý moment, keď sa ten muž vráti do toho bytu, v ktorom kedysi žil a v ktorom ona žije už so svojím druhým manželom. Otkud ti? Mi smo u braku već godinu dana. Znam. Pisala je u nekim novinama, pa sam mi cimere rekao. Čestitam.